Nahojte, vítajte pri ďalšom dieli z mapy Dungeon of Heroes a my ideme na ďalší dungeon, dúfam, že to nebude ten rovnaký ako predtým, takže poďme. Ale Nímko, ideme. Ten istý? Mi zdá, že je to rovnaký. Ne, není. Není? Není, trocha inak vygenerovaný, ale není. Železo. O, skelík. Takže sme sa rozhodli, že teda nebudeme žiadne veci brať. A počkáme si, kým budeme mať. Čiže si krátko počkáme. Kostu. Ale dobre na tom je, že sem nedal sem nedali creeperov. No však to by bolo. Mám iron ingot. A ja. Mať môžeš, čo dropuje. Sakra. Nechaj ste ma v štichu vyhajzli. Ja Nímko odhadu, ale milión. Čestka? Nič. Pavúk. A. Našiel som port. Na druhej strane, ne? Ale môžeme chvíľku ešte zabíjať, ja s tým nemám problém. Zabijeme, aby sme mali veci a potom aby sme mohli kupovať. Hej, enchantene. Mám kastýr. Mám bow, to ti potom dám. Ale Nímko... Enchantem by mi to droplo sekeru. Ja už mám 10 levelov inak. Vidíte, hej inak, dajte mi železné, všetko železo, čo máte. Ja mám 0. A Nímko. Ale Nímko má 1. Železo, prosím, železo! Železo! Železo, áno Nímko, železo! Fakt mám v sebe pozapichované šípy, lol. Ne, nemám už. Už nemáš. Už nie. Dobre, idem cez port. Kdyby... Zostaň, ja ho nevidím. Ja som ho asi stratil. Au. Á, to portuje mňa. Malé pavučiky. Nedávajú jed, neviem prečo. Často laguje tento server. Čo chceš, keď ťahám ja s mojím kompom na nič? Nič, prázdne. Tu mám portál. Pomoc. Potrebujem pomoc. Dobre, nepotrebujem. Ale zničila sa mi zbraň. V hlave máš šíp. Nevážne! Naozaj, mňa postrehol. Počujem tu slimov. Za mnou idú. Pravo. Šikula. To je skelík. Ale aj slimov ja sa tu. Dobre, tých slimov musíme... Tých slimov musíme vyzabíjať. Nemáte zbrane? Meč? Drevený alebo niečo také pre mňa? Ja mám len jeden. Alebo sekeru? Vlastne len sekeru. Ja nemám nič. Kto bude mať železo, tak mi ho dajte. Aby si si mohol vykrašiť. Nímko, daj mi železo. Ty si hovoril, že jedno máš. Idea. No, mne stačí železo. A máš voku šíp. Stal si šípom dohodu. Tutej portál ďalej. To je v podstate ten istý? To je ten istý. Ja nemám zbraň. Pozor. Nemám zbraň. Nemôžem bojovať. Pozor, Ivan. Pekne, tak to mi to ľudí. Hm, trafíš ma, Blaise, trafíš ma. Co? Ja trafil ma, okej. Okay. Neviem, ešte je pol hodinku. Ja sa tu schovám, tu ma nikto nenájde. Okay, alebo 10 minút, koľko ešte budeme točiť? Čo? Koľko ešte budeme točiť? Neviem, 10 minút. Dobre. Kúpim... Streamy.
Nepodol magma cream. Jo. Opravovací a tento je enchantovací. Dobre. Jo, gunpowder. Musím si to opraviť a som blbý. Takže ľudia, zbierajte železo. Ja mám Prečo? Jedno. Prečo? Lebo potrebujem si vycraftiť. A ja mám už skoro krachnutý. A ty si to môžeš opraviť, vieš. Jako? No veď za ten emerald si to opravíš. Zr, ja sa to zľahčím. Pomôžem ti, dofackam ho. OK, dofackal som ho. Poď po ňom, skáč. Chvíľku. Gastýr, jo. Hovorím, to sa nedá zhasiť. Druhá ne, strana už je vyčistená? Áno, tak ideme. Všetko. Možno by ste si to mohli prepnúť na ťažšie. A neviem jak. To sa nedá. Aj by som si Prečo? Ončatil, ale čo? Tá druhá strana není na aktivovaná, že? Na druhej strane sa otvoril portál. Čo? Na druhej strane sa otvoril portál. Ideme tam. Aj. My sme vyčistili na všetko. Debil. Zase toto. Nemám zbraň. Ne, môžem len tak dofackať. Ja. Hej, facka, môžeš ich strieľať. Ten, tomuto sa to už nepáči. Pavok sa sem nedostane. A zozadu parchant. Sa nerobí. Ani toto. Pomôž mi! Alinko, ma nechal v štichu. Ja som tu. Hami. Fú. Ježiši! Skelekton. Asi urve myšku svoju. Dal som ho. Jeje. Kast. Pomáham ti. Len si ho zomrať, kým som došol. Bez zbrane je to na nič. Potrebujem železo. Už potrebujem ešte jedno, áno? Áno. Lebo anonimko jedno má. Jedno mám ja. Je, levely ostávajú inak. Neviem. Ale mám 17. Máš železo? Ja mám 19. Máš dve železa? Máš dve železa, Anoninko? Anonimko, čo si enchantoval? Máš dve železa? On je hluchý. Počkaj. Ústup taký. Ja som pri portále. Troll. Máš dve železá. Jedno. Dobre. Tak nájdeme ešte jedno. What the hell? Oh. Čo? Není zač. Vláde by tu mohol byť tajný port alebo vláč také. Mám 7 emeraldov. 7 máš? Ja mám 6. Mm-hmm. Takže potrebujeme železo. Ja mám 0. A zistil som, že lagol server mne. Dobre ľudia, takže hľadáme železo. Treba kúpiť. A odtiaľ to som prišiel, alebo z druhej strany? Dobre, takže teda to som prišiel asi. Nemá niekto železo?
Prečo sa nemôžem portnúť? Aže. Dobre. Pre mňa nefungovali portály. Počkaj, železo tu bolo. Za 2 emeraldy, to berem. Dobre, Mar, Ivanenko, už mi daj iba železo jedno. Ale vy ste mi pobrali všetky blbosti. Nemám sticky! Ja si to nemôžem vycraftiť. Jo. Utočí na teba Enderman. Zistil som. Mám prvý emerald. Nemôžem. To je ťažké. Potrebujem sticky. A my nemáme rúžu. Ja kúpime rúžu. Ja potrebujem. Musíš nájsť vode. Dá sa kúpiť. Nedá. Tak kúpim nejaké jedlo, okej? Okay? Zlaté jablko z 8. Ty, koksa, toto je fakt ťažké. Jože, to bude pohodička. Nakoniec ne. Meso. Hej, máte mesa? Dobre. Ja mám 18. No, dobre, to mi aj tak nepomôže, takže... Hoď ty mne. No, potrebujem zomrať. Nie zomrať. Je, pomeď do ďalšieho, pomeď ešte raz. Ale nechápem, na čo som ti hádzal veci. Ale možno by sme mali ísť na hard. Mali by, možno by nám dropli lepšie veci, vieš? Vy mi berete všetky no, veci. No, poďte, zabite ma. OK, zabili ma. Brewing, crafting. Asi musím opraviť meč. Ej ľudia, ale my potrebujeme craftovať, crafting dovať, takže, takže Anninko zomri, nechaj sa zabiť a dajte mi 4 emeraldy. Ja si idem opraviť vec. Ja si musím opraviť meč. Vlastne 3 emeraldy. 3 emeraldy, Anninko, poprosím ťa. 3. Prečo na nich? 3 emeraldy. Daj mi 3 emeraldy. Tak potom vyhodí to jen crafting. Máš ten crafting? No. Nerci 3 emeraldy. Čo? Kde máš crafting? Daj mi 3 emeraldy, potrebujem niečo kúpiť. Dobre, kde? 3 emeraldy. Ako vážne, koľko budem čakať? Hej. To byš náhodne ako? Si musíš kúpiť knihu na to. Áno, tak mi daj 3 emeraldy. Ja si idem kúpiť. Máš 8 emeraldov? Takže brewing alebo crafting? Crafting. Crafting je 8 emeraldov, amen vás. No vidíš, preto. Tak mi ho ten jeden. Tak kúpim crafting. Mne inak došiel meč, ale to je jedno. Tam crafting. Má inak poslednú paličku. Máte vládu ešte jeden emerald? Emerald nemám. A 6 hnilých mesa, alebo 5. 5 hnilého mesa. Nemáš? No čo? Ukáž mi to. Ty si mal ísť aj porade, vieš o tom. Ukáž mi to. Ja kameru, musíš mi to ukázať.
To je sebec. Vydrž. Nefunguje to. Ukáž mi to. Stáč, klávesu Q. Q! Počkaj. Riešim to takto. Q! Vydrž. Kvečko! Bože môj. Už čakám presne 4 minúty. A 7 minút, odkedy mi máš dať ten emerald, ešte si mi aj nevidel. Dobre. On. On. No, čo som robil ja? Off, on. Ako to pekne skatulku, mi to zverí vlastný, ne? Chvíľku ešte. Ja to keďže sa tam niečo asi pokazilo, my to máme dobré a kúpili sme to. Takže to, vlastne to není čitovanie, keď sa tam prebúrame. Sú tam sticky? Neboli tam sticky? Ne. Musím kúpiť sticky. Ja, uvidíš, že Anonika si crafti celé brnko. Ne, lebo nejde mi vyčerkoval pohľad. No, okrem gatí. Ja vám sedím. Ja som dokupoval. Inak idem mi jedno. Dajte mi to. Ja chcem brnko. Hovor Anonimko, každý sa nám spraví gatie. Daj mi brnenie. Každý daj mi brnenie, Anoniko. Dobre, ja idem s lukom, tak to ma to nebaví. Keď mi musím fackať. To je preľav. Aj vieš, to si nám sportov naspäť. A to ani nepomôže, keď necháme Anonika skápať. Koľko sme dali? Na hrdinu. Určite ho dostali. Nemusím šet... Mne chýbajú dve, jedno hnilé meso. Sakra! Potrebujeme rúšu. Maher mi zavadzo, takže nemôžem priasať ja. Dobre, už ti nebudem zavadzo. Čo sa tie mozik disky? Na toto. Môže sme.
Potrebujeme spraviť tú rúžu. Nezvyšíme si rýchlosť, teda ako úroveň. A ďakujem ti, Anonenko, že si mi vrátil ostatné one. Emeraldy. To bolo teba fakt milé. Daj mi dva emeraldy. No dobre, to je z tohto, to je teda z tohto diel všetko. Bol pomerne nudný, ale... Bože, to teda neviem teraz, jak budeme hrať bez tej sekery. No a tak to je všetko od nás. Ja ti udám. Dneska. Ja nemám meč. Tak som nestiažuj. Ja mám luk. Uvidíme sa na budúce. Čau.